Heard there was a secret chord that David played, and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffled king composing strong, but you needed proof. You saw her betting on the roof, her beauty and the moonlight of a true yard. She tied you to her kitchen chair, and she broke your throat, and she cut your hair, and from your lips she threw the heart. Ďakujeme Lucke Kmeťovej alias Luciane za tento krásny spevacký výkon. Vážení priatelia, nasledujúci hostia majú s nami Hergotovcami veľmi veľa spoločné, aj keď sa to tak možno na prvý pohľad nezdá. Totiž to tie sú štyria, traja muži, jedna žena, jeden klavirista, je tam harmonikár, je tam speváčka, dokonca tiež sú traja, sú rodina a ten štvrtý člen síce s nimi není rodina, rovnako ako u nás Milan Perný, tiež je veľký showman. Dámy a páni, privítajte spolu so mnou internetový fenomén, skupinu David Band. David, vítaj. Ahoj, zdravím všetkých. Takže, ja som dostal túto informáciu od Aničky, že sa nemám niečo pýtať, tak aspoň nám povedz, ako sa cítiš dnes? Cítim sa veľmi dobre. No, takže my dneska možno začnete tak netradične a prvá pesnička bude absolútna novinka od nich.
pojednáva o... Ja stále neviem, že či o rúžiach alebo o rúžoch, takže ako je to? No je to aj o rúžoch. Takže všetko naraz. Tak ja vás nebudem už zdržovať. Nech sa páči, pódium je vaše, skupina David Band. Ďakujeme, prajeme pekný podvečer, dámy a páni. A poďte sa zabávať s nami na ten dnešný parkét.